Jednotné rolnícke družstvo Trakovice oznamuje svojim členkám, že Kučeráková, Šipkovská a Gerincová sa majú urýchlené a bez ďalšej vízy dostaviť na okopávku osivovej kukurice. Adamková už kastuje. Konec vízy je hlásená. Páči Bože, zase ich vyhlasujú a potom isté. A ja mám staré vykastované. No, však sa to dalo čakať. Také sú vám neredné jak šla. Však ako sa koncept celého kukuricu odrobili. No, ja si radšej kukurico porobím a mám sladíko. Aj som rozmýšľala, že ich pôjdem zavolať. No, ale že som ja pomínam okolo volať. Tuším, už bola dojde. Tak čo som ja voláka, kriminálnica. No nemám pravdu. Ale nevytla som jak patron. Okuláre som nehala na televízore, kúkala som telenovelu. A musela som utekať. Cituje. No a henta, čo sa zrobí? Na zaručené zelinu hľadá, si jej má málo. No a čo si potrafila? Jej, Majka, ahoj! to si motiku položí. Majka, ahoj! Hej! Na čo si potrafila? Majka, ahoj! Jaj, no ale kolík nemôžem nájsť. Ahoj, Majka! Na televízore som nechala okuláre. Čo si kúkala? Telenovel Esmeraldu. Aj ja som kúkala. Jej, no, a musela som odejsť. Máš okuláre? Ja nemám. No, na čítanie si musím dať ukážku sem. Vyzmi muziku, že si oprem. Dávaj sem, ukáž to. No hľadaj, keď máš To tvoje je oči. Gula. Gerincová na kostole. Ďakujem ti, Geri, ty si kamarátka, no ja neviem, čo by som si Francina bez teba počala. A bez si okulárov. Jozefa pre teba vždycky a všetko moja. No tak máš na čo? Daj mi si trochu indový, však viete, aby sme sa neopálili moc všechno. A jaký to je faktor? 60. 60, však sa ani neopálime. A však to za 60 korún som si ho kúpila. Ja tak. Mini, dívaj, kto to tam duje? No ja medzi rádkami ani nevidím. No, Veru je to ona. Už len podľa toho krivého chrbta ju poznám. Na Veru Adamková, no nemohla nás zavolať do pizza, jaká si Gucci, to išla okolo nás. No zaiste je to ona. Tuším, nás badala. No, kývajte jej. Aj sa usmievajte. Možno, že nás cez tí štvorky dioptria aj zbadá. A už narazili. Pádle jedni. Že mi je bol prúd? Lebo ináč do tej televízie nič to nedostane. Kývajte jej, bolí ma ruka. Ona by je ruka z pantu, nevypadala jak kýva. No? No ale očúvajte ma, však ona už bude mať za chvíľu hotové. A my hen fregatu a koľko zeliny, no s pánom Jánom, kto to kedy spraví? Už to tam teče, jak sprostý tá voda. No, to by sa len skôr, čo sa tam vyprávajú. Ešte dobre, že nás neočuje. Na Veru. Aspoň nepočuje, jak uhovára. No nebojte sa, však ona nás dobre pohovára po celej dedine, jak ju poznám. No, kto za to môže, že je taká neokolkovaná? Čo to treba, nekolektívna je pôvystra, všetko sama zhrabnúť, sama prvá na výchvír. No, Veru tak. Chvála Bohu, už to mám hotové. Čekal som synem. Dala som Veru zvedavá, ako syna je Jozefa. Tak som.
fakt je robota? No však ty hľadaj svoj kolík, práda by si radšej odpočineme, však máme vádrokov, jak ty. No ide tak dokopy. No, nebudú to áno? No nevyprávaj, tam sa či opri. Ale však ho tu nemám. Jej, očúvaj, Francina, tuto si ma volá, čo bolí, nemá tam volá, čo červené. Počkaj, musím sa kuknúť. Ukáž, daj preč tú motiku. Na, veru aj máš. A už ma to bolí aj vonú chvíľu. Očúvaj ma, nemáš voľakú alergiu? Ja som čítala, že každý druhý človek má voľakú alergiu. A toho viete, ty si není každý druhý, no. A keď to tak vypočítam, 1, 2, 1, 2, vidíš, vychádza to. Nechci na to, aby ho utekala domov, však aby sa nás nenakazila. No, ešte aj my dostaneme voľakú korovu. No je mi to treba? No toto je robota. Ženy, robte diagram. Ježišmaria, nemám. Bože, pokoleňačky, tak to musím. Ježiši Kriste, takto z dolinu trhá. Toto je jak zavdri. No a čo vy, pani Šipkovská, na kolenách? Chlapče, tak poráno, nie jak keď Jozefa hrne 4 jabky naraz. Ja robím poráno, šerku peniaz vyhadzujem. No mne na trpenie nevyhaj. Víte, ktorá má koľko rádkov? A našli ste si kolíky? No, jejda, ja som našla kolík, toho mám, toto je náš kolík, 6, máme 6. A vy ste ktorá? Jaj, chlapče, Kučeráková a mám 10 rádkov odjak živa. Ha, ja mám až 12, ale asi sa narobím. No práve, že čo áno. No nič, ženy, do večera toto musí byť hotové. Ja sa Práve, pán inžinier. No ja idem ešte, fregata, mám ventil nový, musím dať jedno opraviť. Na veru sa jej vešlo. Ježiš, stane si, ak ma bola kríže. Jej, sa tu mám motiku, jaká som. Bože môj. Ale jak ma tí komáre štípu, taká som doštípaná. Aha, Ale prosím ťa, čulek, čo komáre. Kuknite hen čmelák leci. Hen. Daj, myslíš to praškovacie lietadlo? No. No, však to je Lojzo. To jak leci? Počúvajte, ona člena, zohnite sa! A už to mám aj s repelentom. Ženy, kúkajte to, čo tam robí? Kto? Na tančivej fregate. Agronóm. Štiti! Našak povedal, že bude ventil opravovať. Pekný ventil. Ženy, robte, už sa vraca. No, No čo, inžinierko, ventil už opravený? vás do nášho ventila nič. Ja som len zvedavý, či to bude do večera hotové. Však to ja len tak, aby reč nestála. No, na veru. Kupencu tam máte? Koľko tam máte toho? No málo. No. Do večera nech je to hotové. Ale samozrejme, Lebo vás tam vyhlásili ešte raz, uvidíte. No on by bol toho schopný. No, naučúvajte ma. Však sa nemôžem narovnať. no, však čo sa budeš vyrovnávať, však pokračuješ do konca. Ale čo si smiešna, však kukni koľko je hodín, za chvíľu je kostol. Však máme omšu a ja sa tu zrážam, jak taký sonár. No. No, ja musím ešte aj do kvecinárska, však mi ho zavrú. Kyticu? Na obetu. Ježišmaria, no, ponesiem. Je Francina, čítať nemá to. Ale Ponesmi no, čítať. však si prečítate, da ne sukne doma prehodí, da stretneš do Poďme. kostola. Vy ste kamarátky, Ideme, čo sa tu budeme zrážať. No, No pravda, však čo môžeš robiť zajtra, nerob dnes.
chcel náhodu robiť, počkajte, ono to určite prejde.